Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Canyon Burok. Pozoruj divoké zvieratá. Poznajú a vnímajú prírodu lepšie ako ty. Of course. Ciele, zbieraj mince do začiatku burky, vrať sa do ukrytu. Blíži sa burka, ale stále máš ešte čas na zber minci. Pozoruj jakov, oni spoznajú, že sa blíži burka. Ako podmienku v cykle while môžeš používať premennú. Len nesmieš zabudnúť na jej aktualizáciu vo vnútri cyklu, aby sme nedostali nekonečný cyklus. Toto je tá inicializácia. Do premennej jak si uložíme najbližšieho nepriateľa a pokiaľ tu nejaký jak je, niečo robíme. Lenže keby sme vnútri cyklu nedali tento riadok, tak tá hodnota premennej jak by sa nemenila. Premennej jak bol stále ten jak, ktorého sme našli ešte pred cyklom while. Aj keby odišiel, aj keby pribudli ďalší, ktorí by boli bližšie k nám, tak stále by tam bol ten pôvodný jak. Aby to tak nebolo, tak musíme toho jaka aktualizovať v rámci cyklu. Pretože keď ten jak odíde, táto metóda vráti null a null je nepravdivé, tak cyklus val sa ukončí a my odídeme tiež preč na toto x. Takže na riadku 5 si pomocou metódy nájde najbližšieho nepriateľa, nájdeme najbližšieho nepriateľa, ktorým je jak. A môžeme si to meno aj tu vypísať. Použijeme na ten výpis say. Takže zistíme si, ktorý jak je najbližší. Tak je to jak menom Faltror. No a keby sme to takto nechali, tak v tej premennej jak by bolo stále toto meno. Preto to musíme aktualizovať vo vnútri toho cyklu. Takže na riadku 9 si nájdeme najbližší predmet, uložíme si do premennej item. Ak ten predmet existuje, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Tu aktualizujeme tú premennú. A uložíme ju do tej istej premennej jak, aby pri ďalšom prechode cyklom sa mohlo skontrolovať, ktorý jak je najbližší a či tu vôbec nejaký jak je. Takže toto môžeme dať teraz preč a keď si pozrieme na tú metódu najbližšieho nepriateľa, to máme tu, tak vidíme, že vráti najbližšieho živúceho nepriateľa na dohľad alebo null, ak nepriateľ neexistuje. No a pretože say nefunguje s null, musíme si to naše rozprávanie trocha upraviť, takže si dáme ak existuje jak, tak povedz jeho meno. Inak ak neexistuje, tak nech hrdina povie som tu sám. Tak spustíme si to. Tak toto je Randall. Toto je Girvan, teraz sme najbližšie k nemu. Stále sme najbližšie ku Girvanovi. A teraz sme boli na chvíľu najbližšie k Faltorovi. Vidíme, ako sa hodnota tej premennej jak mení. Ale stále to je nejaký jak, tak stále sa dookola vykonáva tento náš cyklus. No a
takto by to dopadlo, keby sme zbierali mince aj potom, keď už nevidíme žiadného jaka. Keď sme tu sami, tak vtedy máme ísť do ukrytu na červené X. Takže to ešte pridáme. Move 38 58, slepec 38, riadok 58. Nemáme určené, koľko diamantov máme vyzbierať, takže skúsime tam nechať aj túto časť kódu, pretože to vlastne spomaluje to zbieranie. Pretože keď si pozrieme sej, tak to trvá 1 sekundu, takže 1 sekundu vlastne náš hrdina nezbiera. Skúsime to. Tak sme najbližšie k Randallovi, teraz k Girvanovi. Stále. Teraz sme sa priblížili najbližšie k tomuto. Opäť sme najbližšie k Girvanovi. No, ako náhle hrdina zistí, že je tam sám, tak sa pred buľkou schová na bezpečné miesto. Toto bola zaujímavá lekcia, kde sme sa naučili, že ak máme cyklus s podmienkou, tak tú podmienku musíme v rámci toho cyklu aktualizovať, aby sme im dostali nekonečnú slučku.